ktorý vás prekvapí. Pošli 12 obálok Kinder Surprise so symbolom K a získaj originálne rebráčiky. Hľadáte dôvod, prečo zmeniť váš šampón? Ja vám ich dám 5. Elsek Total Repair 5. Jediný šampón, ktorý kompletne obnovuje moje poškodené vlasy. Zloženie s prokeratínom a ceramidom bojuje proti 5 príznakom poškodených vlasov, oslabeniu, krehkosti, únave, hrubosti a rozštiepeným končekom. Moje vlasy sú ako premenené, o mnoho pevnejšie. Od korienkov až ku končekom. Keď problémov, jedno riešenie. Elsek Total Repair 5 od L'Oréal. Našla som najlepšiu starostlivosť pre svoje vlasy. A čo vy? Užívate vitamín C? Pravdaže. A viete, že vaše telo využije len málo z toho, čo príjme? A zvyšok? Zvyšok telo bez užitku využí. Preto je tu CTV. CTV obsahuje časové perličky, ktoré uvoľňujú vitamín C postupne a dodávajú ho vášmu telu počas celého dňa. CTV, vitamín C s postupným uvoľňovaním. Vyskúšajte CTV Immunity Plus, kombináciu vitamínu C a zinku na celodenné posilnenie imunity. Keď má chrípka alebo prechladnutie, občas pripraví o radosť z toho hlavy, spolieha sa na s jednonásobným účinkom. Obsahuje novú kombináciu účinných látok, ktorá má zbaví upchatého nosa, horúčky, bolesti hlavy a bolesti v hrle. A ja opäť môžem robiť naplno všetko, čo je pre mňa dôležité.